bajkár Tomáš Polák. V tomto videu si povieme niečo o tom, ako si Tomáš Polák a jeho zverenec Diego Kotlár vymýšľajú bajky pre naivných ľudí. Ak ste na tomto kanále noví, prosím pozrite si najskôr moje video Kto je Diego Kotlár? Link nájdete v záložke alebo v popisku pod videom. No a teraz poďme na to. Tréner Diega Kotlára Tomáš Polák začiatkom mája zverejnil srdcervúci status o tom, aký má Diego smutný osud, kvôli ktorému nemal možnosť celý život športovať a konečne až teraz po 43 rokoch sa mu to podarilo a rovno v Clash of the Stars. Nož pán Polák, to, že Diego sedel údajne 10 rokov v base, samozrejme neznamená, že nemohol športovať. Napríklad Jiří Kajínek, ktorý vôbec nemal prístup do väzenskej posilovne, športoval tak, že urobil na celé 1600 klikov denne a z väzenia odchádzal široký ako skriňa. Ja vám třeba řeknu, třeba na Mírově je posilovná a v té posilovně já jsem nikdy nebyl. Jak jste tam teda vlastně posiloval, když jste vylez, tak jste měl takový ruce prostě no, velký, všichni to obdivovali no, a tady klienti říkali, to je namakané, no, jo, tohle udržuje se fyzicky, jo. A to je o vůli, jo. V mém případě to bylo většinou váha vlastního těla, že, takže jsem hrozně moc, jako dělal jsem dřepy, kliky, takovýhle. Já jsem slyšel někde snad 700 kliků denně, nebo něco takového, no. Nebo i víc, možná 1000, jo, říkali ve zprávách. Když jsem jako... A ten únik, ne, jste se takhle no, když připravoval, jsem hodně, fyzicky. Když jsem cvičil hodně, tak jsem dělal 1600 kliků. Takú istú možnosť mal aj Diego Kotlár. To, že ju nevyužil, to bolo jeho vlastné rozhodnutie. Nikto v Českej republike nezakazoval pánovi Kotlárovi športovať a zdravšie žiť po prepustení z väzenia. Nikto mu nebránil, aby si išiel ráno zabehať alebo zobral rodinu na túru do hôr. Nikto mu nezakazoval spraviť večer 50 klikov, 50 drepov a 50 brušákov. To všetko je športovanie, ktoré je zadarmo a môže ho robiť úplne každý. Ale Diego Kotlár si vybral inú cestu. Vyfajčiť minimálne jednu krabičku cigariet denne a vyžrať sa na 170 kg. Prezentovať jeho príbeh ako smutný príbeh človeka, ktorému osud nedoprial možnosť športovať, je bajka, ktorú vám uveria iba veľmi naivní ľudia. Ale to by nebol jediný problém. Ten väčší problém je, že tvrdenia pána Poláka popiera samotný Diego. Ešte prednedávnom nás všetkých na verejnom streame presviečal o tom, že sa v mladosti zúčastňoval nelegálnych zápasov a patril k jedným z najlepších fighterov v garáži. A to, že som chodil ako mladý kluk po garáži servát, ja som serval za prachy, ty vole. S Ukrajincema, vole. S Turkama, vole. S Bulharama. Se Slovákama a dál. To byly jiný zápasy. To byly jiný zápasy, kamaráde. To nebyly takový zápasy, že si tam dostal jednu, tekla ti krev a už si šel, zastavil ring, nebo je tě zadusil. Tam musel ležet, frajer musel být mrtvý. Takže pán Polák, ja sa vás teraz pýtam a dúfam, že mi odpoviete. Ako je možné, že Diego Kotlár, o ktorom vy tvrdíte, že nemal žiadnu možnosť 43 rokov vykonávať šport, o sebe vyhlasuje, že sa v mladosti venoval nelegálnym zápasom? Niekto z vás dvoch zjavne klame a ja chcem od vás počuť, kto to je. Ste to vy? Alebo je to Diego Kotlár? Alebo obaja? Uvidíme. Možno sa dočkáme odpovede. Ak považujete tieto informácie za zaujímavé, prezdieľajte ich na svojich sociálnych sieťach. Pomôžte tomuto kanálu vyrásť aj tým, že mi dáte like, odber alebo komentár. Ďakujem.